V nedeľu 16:30 nás čaká ďalší ligový zápas. Doma hostíme trnavský Spartak. Ako ty vnímaš zápasy s týmto súperom? Tak tieto zápasy majú taký svoj nejaký nádych, pretože na tieto zápasy chodí strašne veľa ľudí, či už z Trnavy alebo z Trenčína, pretože majú taký nejaký ten náboj ostrosti a samozrejme sú to aj kvalitné mužstva, ktoré stojí oproti sebe a či už Trnava má svoju nejakú históriu a my máme svoju kvalitu v tomto období. Takže si myslím, že z tohto hľadiska to bude veľmi napäté. Tak, ja ich z mojej pozície vnímam ako každý iný zápas. Ja si myslím, že chalani nám je v podstate jedno, proti komu hráme a možno skôr to je pre divákov, preto len Trnava je kúsok. Môže to byť také menšie derby a dúfam, že príde veľa ľudí aj z Trenčína hlavne a isto prídu aj fanšku a z Trnavy, takže možno z tohto hľadiska to bude taký špecifickejší zápas. Tam ešte to bude zápas, v ktorom príde veľa fanúšikov a bude dobrá atmosféra, pretože trnavskí fanúšikovia chodia v vojnom počte aj na vonkajšie zápasy a dúfam, že nás prídu aj naši podporiť a uvidia výborný zápas s našim víťazstvom. Tak určite bude špecifický tým, že sú tam naši bývalí spoluhráči, či už Aldo, Godo alebo David, ktorý nedávno podpísal zmluvu. Takže my sa na nich tešíme, už tu radi privítame, ale body nedáme. Je tu Godo, Aldo a David, takže niečo chalani tu prežili v tomto klube. Niečo aj my, čo sme tu boli s nimi, máme nejaké s nimi zážitky, takže určite to bude mať ten správny náboj aj z ich strany, aj z našej strany a tešíme sa na tieto mikrosúboje s nimi. Tak možno, že pre nich bude špecifickejší ten zápas. Ja som ešte proti tým trom nehral, proti vlastne ako za tým, čiže sa teším a teším sa na chalanov a dúfam, že to zvládneme tak, ako si všetci želáme. Vieme, že nehrajú nejaký taký zložitý alebo nejaký kombinačný futbal, že skôr tu riešia jednoduchšie. Takže nečakáme, že by prišli s nejakou ofenzívnou silou a teda aspoň ja si myslím osobne, že budú zavretí a že budú čakať na nejaké tie rýchle breaky a že sa budú snažiť nás nejako rozladiť, rozhodiť. Či už takými všelijakými vecami, ktoré ani do zápasov nepatria a my to budeme musieť ustať a snažiť sa proste hrať náš futbal a nedá sa vykolajiť ničím. Určite nás bude čakať agresívne behavé mužstvo, ktoré nám nebude chcieť nechať priestor a silné štandardné situácie. Myslím, že budeme si nám musieť vyrovnať s agresivitou a hrať hlavne rýchlo a dúfam, že ten zápas bude o nás. A zajtra si ešte ukážeme niečo na videu a dúfam, že sa dobre nachystáme. Vymenili teraz trénera, uvidíme, akým štýlom sa tu budú prezentovať, ale to si pozrieme až na rozbore ich. Ale tak nepríjemný super, behavý super, agresívny super. A musíme si dať určite pozor na nich, ale ja verím, že sme už jeden domáci zápas zaváhali sme v ňom, takže ja verím, že tento zápas dotiahneme do víťazného konca.